16-ke súpera, ako posledný, ktorého nevidíte momentálne na obrazovke, je Jurij Medvedev, ale sledujeme teraz Čakvetadzeho a jeho rohový kop, ktorý ešte by mohol zakončiť. Džaba Kankavas Vajs prehodil na Medvedeva, ten sa ešte snaží vybojovať loptu. Výborne Kuco a jeho center na Šaranyho trošičku privysoký. Z tej 5-členej obrany Sankt Pöltenu krajní dvaja obrancovia vlastne vysoko a prepadnú. Tak je z toho problém, teraz nastáva problém pre Sankt Pölten po tejto krásnej strele Jardu Zmrhala zo začiatku 12. minúty. Ešte raz sa pozrieme na celú tú situáciu, ale Jardo Zmrhal to vyriešil fantasticky. Nekompromisne zakončil. Brankár si ešte na loptu siahol síce, ale tam. Pozor teraz na Monsiala a jeho nebezpečnú prihrávku do peťky. Číslo 7 ho k tomu samozrejme aj trošku predurčuje. A práve Monsialo teraz nebezpečne strieľal z prvej. Momentálne vo vlastnej 16-ke, takže je to tam poriadne prehustené. Ale napriek tomu tam vznikli určité nedorozumenia a dokonca brvno z toho pramenilo. Nebol to teda faul samozrejme Juraja Kucku, ale naopak Kuco bol faulovaný. Lovat. Jeho center na Zmrhala, ktorý v ťažkej pozícii v záklone ešte hlavičkoval. Zaujímavá lopta na nabiehajúceho Kaiblingera, ktorý ešte namiesto zakončenia chcel. Ak Guram Kašija sa nevrátil, tak by zakončoval útočník Sankt Pöltenu do prázdnej brány. Strela z druhej vlny v podaní domáceho kapitána Christiana Rapsebnera. Monsialo spracoval loptu napokon pre spoluhráča Kaiblingera. A toto bola trma vrma v 16-ke Eška Slován v 59. minúte a Sankt Pölten korunuje svoju ofenzívnu snahu v druhom polčase vyrovnávajúcim gólom na 1-1. Samozrejme, evidentný a jasný faul. Rýchlo a šikovne rozohraté na Čakvetadzeho, ktorý je už v 16-ke Čakve a jeho pokus o technickú strelu. Čakvetadze. Z tohto by mohol byť zaujímavý break. Čakve si trúfa na tento bežecký súboj. Veľmi dobre zvládol a ustal súboj. Vladimír Vajs prehadzuje brankára. Tak toto je parádička. Slovan vyhráva 2-1. Fantasticky to spravil Georgi Čakvetadze. Samozrejme aj Vladimír Vajs. To, čo som spomínal, že sú to najtechnickejší hráči, tak to sa teraz jednoznačne potvrdilo. Čakve aj výborne ustal súboj, pretože Kaiblinger, ako uvidíme, určite vo. Medvedev. Jeho center na Križanovú hlavu, ktorý trafil brvno. Veľmi pekná akcia. A taktiež aj prvýkrát v príprave v roku 2023 sa dostane do brány Adam Hrdina. Teraz ale Martin Trnovský výborne zasiahol. Žiaľ, Richard Križan v snahe pomôcť Trnovi nedokázal loptu už zastaviť a svojou šmíkačkou aj pomýlil Trna v bráne. Toto bola ešte telom bez problémov. Green, Čakvetadze. Bela si sa snažia utiahnuť tú pomyselnú sľučku okolo defenzívy Sankt Pöltenu. Ešte Lichy z druhej vlny. A teraz príde Čakvetadze. Pekný pás na Adlera, ktorý posúva na Zmrhala. Ešte strela Andreho Greena. Veľmi pekná súhra. Na jeden dotyk. Green. Čakvetadze. Toto sú jeho pozície. Georgi Čakvetadze si robí priestor na zakončenie, ale to sa mu nepodarilo v dostatočnej razancii.
Slovan je pri lopte a snaží sa vyvinúť záverečný tlak. Čakvetadze. Jeho výborný center, kde nabiehal Andrej Green.